Všetkým prajem krásny deň. Pozdravujem vás zo svojej dielničky Dekorácie Majka. A dnes si vyrobíme sľúbený vrchnák na chlebník. Poprosím, napíšte mi do komentára, či teda počujete dobre, či je vidieť. Počas tvorenia nebudem reagovať na komentáre, takže potom si ich prečítam po tvorení a poodpisujem vám. Takže napíšte, či ste ready a či teda môžeme začať. No. Ja tu mám samozrejme pripravené osnovy. Tie osnovy na tento vrchnák a tento druh opletu som si nastrihala cirka 60 až 62 cm. Takže určite 60 a viac. Zabalila som si do ručníka, aby teda sa s tým pedigom dobre tvorilo. Dopredu je potrebné namočiť samozrejme aj opletové prúty. A kto začína s pletením s pedigom, tak odporúčam stredne dlhé prúty. No a my si dnes urobíme oplet tohto vrchnáka ku chlebníku. A ja som včera už jeden takýto vrchnák vyrobila, pripravila, takže také niečo si dnes vyrobíme. Verím, že sa všetci na to tešíte a že si to so mnou vyskúšate. Ja som si robila aj takýto oplet a výsledok vám potom ukážem, keď už budem mať komplet celý chlebník, aby ste videli, ako to potom vyzerá. Ten oplet je robený takto zámerne, potom vám vysvetlím prečo. Takže dnes si vyrobíme takýto vrchnák na chlebník a ja sa budem tešiť na to, že si takýto chlebník so mnou spoločne vyrobíte. Druhú časť vlastne potom v pondelok. Takže samozrejme základ jedno, pedik, osnovy. Aby som nezabudla, tak vrchnák pletiem z pedigu z 2,25 a oplet robím dvojkou, čiže dlhé prúty mám z dvojky, osnovné prúty mám z 2,25. Na tomto dne je párny počet osnov, takže budeme si zakladať tie osnovy ako iným spôsobom ako bežne. To znamená, že ja si zohnem takto pedik na polovicu. Hej, to znamená, že takto si spojím. Začínam samozrejme kdekoľvek a zo spodu vedľa seba, do vedľa teda stojacich dierok, si založím tie osnovy, tu hore si ich spojím a pekne vytiahnem. Tu nás sa mi urobí také účko a palcom len jemne zatlačím. Ak by sa vám teda zlomil ten prút, tak určite treba ho nahradiť, ale to znamená, že tie prútiky máte ešte suché. Takže odporúčam aspoň pol hodinku pred tvorením vo vlažnej vode namočiť tie prúty, vybrať, nechať ich aspoň tých 5 minút vo vode, vybrať a zabaliť do utiráka. Hej, potom sa vám bude pekne tvoriť. Takže to dno si v podstate otočím tou spodnou stránou k sebe. A ja to robím tak, že najprv si založím jednu stranu, jeden prút. Ja som právak, takže idem zľava doprava. Teraz si založím vedľa tú druhú stranu prútiku. Tu si ich spojím a už len pekne ťahám. Ako náhle sa mi tu vytvorí to účko, tak už len opatrne, jemne, netreba to nejak siliť, tlačiť, pekne týmto palcom zatlačím. Čiže takto budeme postupovať teraz dookola. Ja sa budem snažiť založiť to čo najskôr, ale
tých prútikov je teda viac a potrebujem, aby boli rovnaké. Samozrejme, tieto prúty, ak sa vám zlomia už potom aj počas tvorenia, sa dajú krásne vymeniť. Jednoducho pri pletení sa dá všetko opraviť. Takže teraz budem len zakladať tie prúty. Spojím, vytiahnem. Na oplet budem potrebovať 3 prúty. Ako som už vravela, pre začiatočníkov vyberajte si stredne dlhé prúty alebo skôr tie kratšie. Vy, ktorí ste už pokročili, tak si vyberajte samozrejme čo najdlhšie prúty, pretože nebudete musieť tam mať veľa tých nadpájaní. Takže tu nás si pekne spojím a už len ťahám a zatlačím. Môžete mi kľudne do komentára napísať aj kto už vyskúšal to balenie pedigu do uteráka a či ste videli teda nejaký rozdiel, keď si to pripravíte skôr a necháte ako keby ten pedik odležať. Či to nejakým spôsobom aj vnímate potom, že je ten pedik taký príjemnejší a elastickejší na tvorenie. Takže na vrchu si spojím, zaťahnem a už len zatlačím. Hej? Čiže pekne takto dookola. Tie prútiky určite nechávajte takto spolu, lebo tým pádom vám dlhšie vydržia vlhké. Nebudú sa tak rýchlo vysušovať. Takže či už v lete, keď je teplejšie, tak držať tie prútiky takto spolu. A aj keď teda musíte odísť od tvorenia, tak ich nechávajte vo vode, ale zabalte si do uteráka a tým pádom bude vlastne aj ten uterák držať tú vlhkosť. Hej. Takže ja si otočím, idem na opačnú stranu. Ak by táto vrchná časť trebárs bola aj nepárna, že chcete v podstate nepárne množstvo, nepárny počet tých otvorov kvôli nejakému vzoru, tak potom klasicky hej, by sme to založili. Takže spojím si tú vrchnú časť. Aby sme potom mali rovnaké. Aj keďže tento tvar je ovál, tak budeme potrebovať, alebo teda tá dĺžka prútov by nemusela byť až taká, ale tým pádom, že máme ovál, tak na týchto častiach, kde sa točí ten tvar, kde je ten oblúk, tak tam potrebujeme dlhšie prúty. Čiže tu na tej rovnej strane až také dlhé prúty nepotrebujeme, ale v podstate ten oblúk nám robí to, že tam ten dlhý prútik potrebovať budeme. Takže zatlačím, no ostávajú mi už len posledné 3. Ja si stále pripravím viac tých prútov, pretože sa môže stať, že mi nejaký praskne, zlomí sa, takže ja už mám hneď nastrihané. No a samozrejme, keď budem tvoriť niečo podobné, tak už mám ten prútik pripravený. Takže
Prútiky máme založené a prichádza taká zaujímavá časť. Ako tie prútiky vlastne dostať. Takto, ja vám to odložím, aby vám toto opticky neradilo. Takže osnovy máme založené. A teraz budeme vlastne robiť ten základný oplet, ktorým dostaneme tie osnovy do tejto takej, nazvem to, ležiacej polohy. Začínam kdekoľvek a začínam tým prútom, vkladám ho dovnútra. Čiže dávam prvý prút dovnútra, čiže idem popred osnovu dovnútra, nechám ľahnúť. A zas popred osnovu dovnútra, nechám ľahnúť. Znova popred osnovu dovnútra, nechám ľahnúť. Čiže vo vnútri mám 3 osnovy. Hej? Mám 1, 2, 3. Ja častokrát používam výraz, že pletenie je o počítaní do 3. Hej? Mnohokrát to tak je. Takže budeme počítať do 3. Mám 1, 2, 3. A teraz, keď mám 3 prúty vo vnútri, a ja to chytím tak, aby ste dobre videli, prvý, druhý, tretí, tak týmto prvým prútom ja ho nadvihnem ponad tieto dve osnovy a dám ho von. Ale ja vo vnútri potrebujem 3 prúty. Tak vezmem ďalšiu osnovu, hej, druhú, dám popred vedľajšiu a vložím dovnútra. Čiže opäť mám 3 osnovy. A opäť vezmem tú prvú ležiacu, dám ponad 2 vedľajšie a pomedzi tento prvý prút. A opäť. Aj toto mi smeruje von. Opäť vezmem prvú osnovu k sebe, čiže von z košíka, popred tú vedľajšiu pardon, a vložím do košíka. Takže mám stále 3 osnovy vo vnútri. A teraz budem striedať. Prvá pôjde von, ktorá mi leží vo vnútri. Ja to dám takto. Prvá ide von a táto prvá, ktorá mi je osnova stojaca, ide dovnútra. Takže prvá ide vonku, prvá stojaca dovnútra. Prvá ide vonku, prvá stojaca dovnútra. Prvá ide vonku, prvá stojaca dovnútra. Von, dovnútra. A začína sa mi tvoriť takáto krásna reťazka a osnovy, ktoré budem oplietať, mám von. Takže ideme. Vo vnútri mám 3, ako náhle mám 3, tak prvá ide von. A keďže potrebujem vo vnútri 3 prúty, tak týmto prvým idem dovnútra. A už len striedam, hej? Von dovnútra. Čiže mám 2, jednu dám dovnútra, mám 3, ako náhle mám 3, prvú vyberám a dávam ju medzi osnovu von.
Skúsim to takto nadvihnúť, možno vidíte lepšie, keď to bude mať takto hore. Tento záznam z tohto tvorenia tu budete mať 24 hodín, takže máte čas si to pozrieť, no a potom v pondelok budeme robiť druhú časť, a to začiatok toho chlebníka, a keďže je to ozaj na dlhšiu dobu to tvorenie, tak to budeme musieť rozdeliť ešte teda na dve časti minimálne. Uvidím, ako to pôjde. Podľa toho, či teda zaradím do vypletania chlebníka nejaké tie opletové techniky, alebo teda aké, ako dlho to bude trvať, takže potom chcela by som tak maximálne do hodiny. Veľmi dôležitý je vlastne potom ten záver, to vám ukážem pomaličky, aj dvakrát, aby ste videli, lebo sami viete, že aj pri tých uzavierkách je vlastne najzložitejšie to ukončenie tých 2, 3, 4 prútov, hej, že kde kam ich teda máme položiť. Takže tu vám to ozaj tak pomaličky budem sa snažiť ukázať. Samozrejme, najlepšie je to vidieť naživo, a práve preto tu na v dielničke dekorácie Majka si to môžete prísť vyskúšať. Budem robiť aj kurz na pletenie chlebníka, takže budete môcť prísť aj naživo si to vyskúšať. A o termíne sa samozrejme dohodneme, ale čo sa týka chlebníka, pravdepodobne až po Veľkej noci, pretože Veľká noc je ozaj veľmi skoro. Takže potom si môžeme dohodnúť a môžete prísť si urobiť chladník tu na do dielničky. No, čiže mám teraz, toto je veľmi dôležité, tu vám ukážem. Mám teraz tú predposlednú osnovu, čiže vložím ju dovnútra. Hej. Tu mám, ostala mi posledná stojaca a tu mám prvú, ktorú som zakladala. Hej. Takže beriem prvú, dávam ju von, takto. Tu mi ostali dve osnovy. Táto stojaca, vytiahnem si tu na ten prvý oblúčik a táto stojaca osnova ide popod oblúčik dovnútra. Hej. Toto je základ, aby ste vedeli. Hej. A znova mi ostali vo vnútri 3 osnovy. A tie potrebujem dať samozrejme von. Takže stále pod každým oblúčikom je osnova. Hej, vidíte tu po celom obvode, pod každým týmto oblúčikom je osnova. Ale keď sa pozrieme, tak tento oblúčik, prvý, druhý a tretí, tú osnovu nemá. Ale tie osnovy máme vo vnútri. Čiže 3 a 3. Takže vezmem si prvú osnovu, idem ponad tie dva vedľajšie, dve, to je tá osnova, dve vedľajšie, a vložím popod osnovu, túto, a ťahám von. Vezmem si strednú, ponad tie dva, do oblúčika a von. Vezmem si poslednú a znova idem. Tu je jeden, druhý a tento je tretí. Čiže ponad 2 prúty a do tohto von. Samozrejme, toto si teraz pozaťahujem. A prúty mám založené. Takže prvú časť sme zvládli. Osnovy mám založené, smerujú mi všetky von. Potom si môžem vlastne urobiť to, že si prejdem celý
obvod. Pekne si podoťahujem a to tým spôsobom, že si v podstate nie takto kolmo, ale takto, jak mi ten prútik ide, tak pekne si ho podoťahujem. A samozrejme vezmem si rozprašovač a tie osnovy tu z tejto strany, nie toto, ale tu z tejto strany vezmem a troška si navlhčím. Hej, ja to dám takto do priestoru, aby som tu potom nemala mokro. Čiže treba mať buď nad brezom, nad nejakou nádobou, hej, alebo nad uterákom. Čiže dáte si uterák pod to a pekne si tie osnovy navlhčíte, pretože je veľmi dôležité, aby tie osnovy neboli suché, aby sa vám počas pletenia nezlomili. Hej. Samozrejme, dá sa to vymeniť, ale radšej tomu predchádzať. No, teraz si vezmem 3 opletové prúty. Ešte som vám chcela k tomu povedať, pokiaľ nemáš doma dvojku, pedik, nič sa nedeje, môžeš kľudne použiť aj 2,25, potom budeš potrebovať vlastne menej tých riadkov. No, takže vezmem si 3 prúty. Na začiatku si ich pekne takto zastrihnem do šikma. A teraz vám ukážem jeden taký trik, neviem ako to nazvať, ale aby vám na začiatku tie 3 prúty neutekali, hej, a ja potrebujem vlastne si založiť, hej, popod osnovu. A keď takto ju len položíte, tak v podstate ona sa vám zoberie a sa vám vyťahne von. Hej. Čiže toto vám ukážem. Dám si prvý, druhý, tretí, lebo takto klasicky vlastne zakladáme. Hej. Ale keď idem a prejdem zo pár tých osnov, hej, to vám ukážem, čiže idem klasický oplet 3. Hej, na začiatku vlastne si držím. A či idete na tej rovnej strane, alebo na oblúku, vidíte, a ten prútik sa vám vyberie, vyťahne sa vám. Tak som minule prišla na taký skvelý nápad, pretože, ako viete, Majka má skvelé nápady, že si tie 3 prúty založíme trocha inak. Takže si ich zakladáme tak, tu vám ukážem so šidielkom, tu na popod osnovu vám ide táto ďalšia osnova, tuna. A ja si pekne vezmem a tuna popred tú osnovu, vidíte? Tu si vložím ten prúd. Vedľa si vložím druhý. Tento prúd vo vnútri mi ho bude pekne držať. A tu si vložím samozrejme tretí. A ono mi to bude pekne držať. Hej? Čiže pozrite, ja tie prúty vôbec nedržím a oni mi nevypadnú. Takže takto si tie opletové prúty založíme. No a teraz ideme klasický oplet 3. Hej. Ináč vy si môžete tieto 3 osnovy kľudne aj označiť, aby ste vedeli buď nejakou stúžkou, alebo štipcom, alebo jednoducho čímkoľvek, hej, niečo si tu dajte, aby ste vedeli, alebo môžete si kľudne aj takto zapichnúť, hej, tu k tomu, ešte jednu, aby vás to upozornilo, buď na ten prechod, ktorý budeme robiť, to vám ukážem. Áno, čiže takto nejak si označím, že tu nám mi končí ten riadok. Najlepšie by to bolo asi aj farebne, takže ja skúsim si odstrihnúť farebný prútik. Toto všetko, čo vám hovorím, je ozaj na uľahčenie toho tvorenia. Takže tu mám červený prútik, tu som začínala. A teraz idem urobiť oplet 3. Hej? Čiže ja som si založila som si prúty.
Takže toto si musím dať vonku, hej, čiže tu je prvý, druhý, tretí a idem popred dve osnovy poza jednu. Ale tu na vás chcem upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec, ktorá vám v konečnom dôsledku ovplyvní to, ako ten vrchnák a ten oplet bude vyzerať. Ja vezmem ten, ktorý už mám uplatený. Hlavne tie prvé 2-3 riadky sú veľmi dôležité v tom, aby ste poriadne uťahovali. To znamená, aby tu nevznikali medzery. To je veľmi, veľmi dôležité. Takže pletiem pomalšie. Tie osnovy si už pomaličky, lebo oni nám idú takto kolmo, nie kolmo, ale takto do tejto strany, ale my ich potrebujeme vyrovnávať a aby potom boli kolmo na podložku. Čiže my potrebujeme dosiahnuť ten stav, aby ten prúd sa pekne dvihol a potom bol kolmo na to dno. Kolmo, viete, je to 90 stupňov. Hej? Čiže ja si ťahám tú osnovu palcom, takto, a tu na tie 3 prúty uťahujem. Toto je ozaj, ten prvý, druhý, tretí riadok sú veľmi dôležité na to, aby v konečnom dôsledku vám potom ten oplet dobre vyzeral. Keďže tie prúty idú takto, hej, sú ozaj nalepené jedna na druhom, treba si priebežne ozaj navlhčiť ten prúd, samozrejme mimo toho dna. A tým, že budete tie osnovy vyrovnávať, tak oni pekne potom sa budú od seba oddeľovať. Čiže tu pri tom prvom, druhom, treťom riadku treba dať pozor, aby ste si tie osnovy nepomýlili a aby ste oplet 3 urobili správne. Pevne verím, že väčšina z vás, ktoré sa pozeráte, už viete, čo je to oplet 3. Pokiaľ nie, tak samozrejme ten oplet 3 je vo videu na to srdiečko v základnej kreatívnej sáde na tvorenie. A ten oplet 3 sme robili aj minulý týždeň, v pondelok, pri tom srdiečku. Takže tam si to môžete ešte popozerať. To je v podstate odkaz pre začiatočníkov. Takže ja budem ozaj pomaličky, hej, a tými rukami si už tie osnovy pekne tlačím. Hej, tu už vidíte, že pekne sa mi rozostupujú tie osnovy. A ja ich pomaličky budem dávať do tej kolmej polohy, hej, lebo oni teraz idú šikmo. Takže ja teraz urobím prvý rád. Čiže pekne si zaťahujem, hej, posúvam tým palcom tie osnovy. Tie prúty sa vám budú zapletať, preto hovorím začiatočníkom, že radšej kratšie alebo stredne dlhé ako dlhé, pretože tam sa vám to bude zamotávať a bude vás to zbytočne aj zdržiavať, ale aj zbytočne znervozňovať. Takže ten prvý riadok musí byť ozaj úplne natesno. Dávam si tie osnovy pekne kolmo, ale tento oplet 3 ozaj úplne natesno k tomu okraju. Aj tento oblúk je veľmi dôležitý. A stále tými palcami ten oplet tlačím k tomu okraju. Čiže ja vezmem, preložím, ale hneď aj zatlačím ten oplet k okraju a palcom dávam tú osnovu vlastne do tej polohy, aby išla kolmo na tú podložku. Samozrejme, pri tom prvom riadku, hej, tu vám ukážem ten rozdiel. Toto sú ešte nezapletené prúty a toto sú už zapletené. Hej? Čiže ono pomaličky, vlastne pri tom prvom riadku to ešte nedosiahnete, ale už jak budete robiť.
druhý riadok, tretí riadok, tak ono pomaličky, tá osnova sa bude dostávať do tej pozície. Hej? Čiže tu vidíte, bez toho, bez opletu, úplne šikmo a tieto, ktoré máte prvý riadok, už pekne sa začínajú vyrovnávať. Takže pomaly, precízne idem, lebo ozaj na chlebníku táto časť je najdôležitejšia, aby vám tu nevznikali žiadne medzery a aby ten výsledný efekt bol ozaj oku ladiaci, pretože toto si všimne aj človek, ktorý netvorí. A nehovorím o tom, že máme sa snažiť o nejakú dokonalosť, to určite nie, ale ak chceme mať niečo urobené podľa takého svojho gusta a chceme, aby to bolo ozaj pekné na pohľad, lebo ja si uvedomujem, že aj keď tvorím, tak nejde mi a priori o to, aby sa to páčilo iným ľuďom, ale v prvom rade, keď sa na tom pozriem, aby som bola spokojná ja. Takže, hej, tu už si pekne tie osnovy dávam ďalej od seba. A tu na tá časť, hej, ktorá nie je ešte zapletená, je úplne na husto. Mne sa tu vybral ten prútik, to nevadí. Takže dostala som sa vlastne do polovice, tu som začínala. Asi tie osnovy ešte takto navlhčím. Ten začiatok, hej, nechajte si čas, neponáhľajte sa. Na začiatok ozaj tie prvé 3 riadky, aspoň tie urobte v celku, hej, aby ste v podstate si našli ten čas aspoň na tie 3 prvé riadky, potom už kľudne môžete odbehnúť, to si potom navlhčite, ale tie prvé riadky si urobte ozaj hneď naraz, lebo máte tie osnovy pekne elastické, a budú sa vám pekne takto oddeľovať a dávať do tej polohy, ktorú potrebujeme. Čiže tlačím k okraju, tlačím tie osnovy, aby sa dvihli. Hej, čiže vidíte, ja ten riadok robím ozaj veľmi pomaly a precízne a potom tie ďalšie riadky môžeme aj zrýchliť. No, dostali sme sa teraz do bodu, kde sú založené tie osnovy, čiže tu som zakladala prvú osnovu, druhú, tretiu, hej? Čiže pod touto osnovou sme začínali, hej? Tu je ten prútik, hej? To môžem kľudne aj vybrať, hej? Čiže tu som vkladala ten prvý. Čiže tu je táto osnova. Takže ja idem ešte ďalej. A ja som si včera skúšala urobiť ten oplet aj s tým prechodom, ale dnes si urobíme bez toho prechodu, pretože keď si tam robíš ten prechod, to miesto potom takým nejakým spôsobom sa ako keby nadvihlo, alebo jednoducho na tomto vôbec nám nevadí, že pôjdeme priebežne ďalej. Vôbec to tu nebude vidno, takže nebudeme robiť ten prechod. Vyskúsenejšie viete, o čom hovorím, začiatočníci nevadí. Ak tomu nerozumiete, to si potom niekedy vysvetlíme. Čiže ja pokračujem bez toho, aby som tam robila nejaký prechod. Túto červenú si môžete kľudne, alebo farebnú, si môžete naznačiť, hej, že tu na trebárs, hej, dáte si to zapichnem, buď pod, alebo kde, aby som vedela, že tu mám koniec tohto riadku. Aj keď si budem počítať riadky, tak vlastne budem počítať v tomto mieste. Hej. Môžete si to označiť, nemusíte. Ja si troška ešte navlhčím tie opletové prúty, lebo už mám suché. Takže nielen osnovy, ale aj opletový prút buď si nastriekať, alebo si ho na chvíľočku ponoriť do vody. Samozrejme, hneď treba poutierať, ak si namočíte aj to dno. No a teraz budeme plynulo robiť ďalšie 2-3 riadky. Čiže toto už nebudem vám teraz komentovať, lebo s tým hrdlom zase mám nejaký problém. Takže idem a stále
zatláčam. Hej? Čiže toto je veľmi dôležité, aby ste uťahovali a dávali tú osnovu do tej kolmej pozície. Ak máte nejaké otázočky, kľudne napíšte k tomuto videu. Ja si ich prečítam a potom vám odpoviem, alebo urobím na to nejaké živko a vám tam poodpovedám na vaše otázky. Takže oplet 3 pritlačam k okraju, narovnávam si osnovy. Oplet 3 predpokladám, že väčšina z vás už má zmaknuté. Kto nie, naučíme sa to. Takže tu nakončím druhý riadok. Prechádzam plynulo do tretieho. Takže takto krásne sa nám začína ten oplet rysovať. No, ukážem vám, ako ja vlastne si namočím prúd. Keď už ho mám suchý, tak len takto pozrite. Ponorím a ťahám. To je všetko. Hej. Nenechávam ho dlho. Potom si vezmem utierák, pekne si tie opletové pruty poutieram, aby mi to všade nekvapkalo. A horím ďalej. Takže ideme teraz. Tretí riadok. A čím viac riadkov, tak tie osnovy sami už pekne dostávajú do tej kolmej polohy. Aj, vidíte? Čiže tu mám len 2, tu už mám tretí a už tá osnova je viac kolmo na tú podložku. Takže zatláčam k okraju a ťahám tú osnovu vlastne do tej pravej strany, hej, lebo ona je naklonená vľavo, tak ťahám do pravej strany. Pokiaľ je tu nejaký ľavák, tak samozrejme robíme to zrkadlovito, čiže vy začínate oplet doľava a tým pádom ťaháte vlastne tie osnovy sprava na ľavú stranu. Hej. Toto je veľmi dôležité, ťahať si ten oplet, aby sa vám tu medzi riadkami nerobili medzery. Hej. Čiže hej, vidíte? Rozdiel medzi tými 2 riadkami. Čiže tu mám už tretí riadok a tu mám len 2 riadky. Hej, myslím, že je to pekne vidieť.
No, teraz sa dostávam vlastne, že bude treba nadpájať tie prúty, takže ja si pripravím ďalšie dve osnovy. Samozrejme, ja si ďalšie dve osnovy, dva opletové prúty. Samozrejme, ja si opletové prúty namočím už vopred, ale keďže prejde nejaký čas, tak ja si ich potom takto stočím. Takto si ich stočím a už len ponorím do vody z jednej, z druhej strany, vyberiem a samozrejme osuším do utieráka. Netreba ich už potom vlastne držať vo vode, je to úplne zbytočné, len ich treba vlastne takto oživiť vodou, alebo kľudne aj môžete aj rozprašovačom. No, samozrejme dojdem do konca, pokade tie prúty vlastne mi dojdú. Tento mi končí, takže dám ich spodom a len ich samozrejme nadpojím, hej, a pokračujem ďalej. Počkajte, lebo sa mi vyťahol ten prúd. Tu na zhodou okolností hneď na vedľajší, ale to nevadí. Plne jedno, to znamená, že tie končiace idú takto dole a tieto tu začínam, takže si ich pekne nadpojím. Nadpájanie takisto, začiatočníci, môžete si pozrieť návod z minulého týždňa, kde sme robili to srdiečko a tam máte aj nadpájanie, takže tam si to viete pozrieť. No a pokračujem ďalej s tými troma. Stále si kontrolujem, aby mi tam nevznikali tie medzery. Ťahám tie osnovy. Doprava. Tu mi bude končiť vlastne tretí prúd, takže za chvíľočku si ho nadstavím. Potom vám ukážem aj zo spodnej strany, ako si to viete potom očistiť. Ja v tomto v podstate nezatlkam tie končiace, ale vy si to kľudne môžete urobiť. Ja to nerobím z toho dôvodu, že v podstate potom na tom oplete ja to vidím, že tam je troška podvihnuté. Takže ja to nechávam len tak spodom v podstate preložené. Takže tu mám, hej, už mi bude končiť. Takže si vezmem nový prúd. Takže opäť stočím si, ponorím do vody, osuším. Väčšinou tie začiatky a konce toho prútia zvykne byť aj niekedy poškodené, takže pekne si to treba došikmať, zastrihnúť, aj keď potom si to budete začisťovať z opačnej strany. Čiže tu nám mi končí prútik za osnovou a ja nový prútik len takto vložím pod osnovu a pletiem ďalej. Na tomto vrchnáku budeme robiť 5 až 6 riadkov a ukážem vám, podľa čoho si to zistíte, alebo ako zistíte, aký veľký ten vrchnák potrebujete urobiť. A samozrejme, keď budeme robiť uzávierku tej spodnej časti toho košíka,
toho chlebníka, tak vám vysvetlím, prečo robíme najprv vrchnú časť a až potom robíme vlastne to dno. No, takže 4 riadky, začínam teraz 5. Rozdiel medzi 4 riadkami, hej, a 5. riadkom, toto už ozaj idú tie osnovy pekne, hej, keď ich otočím, už sú pekne kolmo. No. A ja vám teraz ukážem, toto je vlastne dno, na ktorom som ja robila ten spodný košík a na ktorom teda budem robiť. A teraz, keď takto položím ten vrch, tak ja tú vrchnú časť potrebujem si urobiť tak, aby bola po ukončení s uzavierkou v takom rozmere, ako tá spodná časť. Zerám, že vám tu slniečko svieti. Hej, takže takto. Ja to už mám aj upletený, to znamená, že ja si ten vrch, hej, keď položím, vy v podstate budete mať zatiaľ len to dno, hej, takže položím si na dno a prispôsobím si vlastne veľkosti tej spodnej časti. Hej, takže dávam preč a robím ďalší jeden, prípadne 2 riadky, hej, podľa toho, s akým materiálom pletiem, hrubým, aké to dno mám veľké, hej, tam je viac tých faktorov. Ale tu keď už mám ten 1., 2., 3., 4., 5. riadok, tak sa pozrite, hej, medzi osnovami, kde je len 4., idú ešte mi takto šikmo a tieto už sú pekne narovnané a idú mi pekne kolmo. Aj. Treba počítať aj s tým, že budeme robiť uzavierku, takže nie len celkový oplet musí sedieť na tú spodnú časť, aj, tú veľkosť, ale treba počítať už aj s tým opletom. Aby vám ten vrchnák pekne do toho košíka zasadol. Aby nebol veľký, lebo tým pádom ten vrchnák vám tam pekne nesadne. Ja vás aj poprosím, napíšte mi, kto teraz spletie so mnou, prípadne odkiaľ pozeráte, aby som vedela, odkiaľ ma sledujete. A tu na to červené miesto je vlastne ten začiatok, hej, začiatok a koniec riadku. A nemusíte v podstate potom počítať, hej, že kde a pozerať. Čiže je to také veľmi hlavne na čas uľahčenie, hej, že keď si označíte. Ale ozaj je to jedno, či nejakým kolíčkom alebo stužkou. No ja idem ešte ďalší riadok. To znamená, že končím 5., začínam 6. Idem si to ešte premerať, pretože aby sme neurobili to dno väčšie. Čiže mám pekne. Takže ešte 6. riadok a potom uzavierka. Ja si tie osnovy ešte troška namočím, lebo už sú také suchšie. Takže si dám utierák. Nemusíte celé tie osnovy namáčať, hej. Namáčam len tú časť, kde vlastne pletiem. Pretože pokedy ja opletiem ešte 1-2 riadky, tak tieto koncové časti, oni vám aj tak vyschnú. Čiže je to úplne zbytočné, hej.
namáčam si ozaj len tie časti, ktoré tvorím. Takže stále, hej, zatláčam k okraju. Zatláčam tuná, ťahám si doprava, nenechávam voľný ten oplet. No a tuná už pekne tie osnovy mám kolmo. Hej. Takže tu ja budem finišovať. Tu nakončím. Ešte pozerám, že akorát mi vyšli aj prúty, že už nebudem musieť nadpájať, čo je super. Je veľmi dôležité mať tie opletové prúty mokré aj kvôli tomu, že sa vám budú budú zaťahovať, lebo keď už ten prút máte suchý, on vám tak nesadne pekne. Vlastne ten oplet sa vám tak neurobí a skôr sa vám vytvorí ten otvor tam, hej, medzi tými riadkami. Čiže treba stále mať tú takú v ruke, to samozrejme skúsenostiami a časom, na to aj prídete, že ten prúd nemusí byť mokrý, ale nemal by byť mokrý, ale taký podajný. To znamená, že ja keď ho mám v ruke, nesmie byť suchý. Ako náhle už je suchý, už sa s ním zle pracuje a nesadne tak pekne, hej. Čiže ja ho môžem aj zatlačiť, on sa hneď poddá naspäť, hej, lebo je suchý. Čiže on sa skôr uvoľní z toho miesta, kde ja ho chcem mať. Hej. Čiže takto, keď je vlhký a ja ho tam pekne pritláčim, tak on mi tam pekne ostane. Pokiaľ by bol suchý, on jednoducho potom sa vráti a uvoľní. Hej. Takže tu mám. Končím aj prvý, druhý, tretí. Takto. Za tými osnovami. Ja si ešte urobím takú skúšku správnosti. Hej, samozrejme, budem ešte robiť uzávierku, takže túto časť ešte tu mi nadvihne uzávierka. Takže ja tu na týchto osnovách potom končím. Striham si ich samozrejme ďalej, hej, nenechávam úplne okolo osnovy. No a teraz toto si už môžem vytiahnuť. Takže. No a teraz budeme robiť uzávierku. Na uzávierku, čo je veľmi dôležité, je potrebné mať takisto túto časť, ktorú ideme ohýnať, potrebujeme mať kvalitne a veľmi dobre navlhčené. Čiže ja si opäť vezmem utierák, pretože potom na ten stôl položím to dno, takže ja si položím utierák a takto pekne dookola túto časť, kde budem ohýnať tie osnovy, ja si poriadne navlhčím, pretože budem ísť vlastne budem ťahať tie osnovy opačným smerom. Hej. Nebudem ich ťahať správa doľava, nebudem robiť takto, ale budem robiť takto. Ešte si poutieram. Hej, za každým si, v podstate, či je to preglejka alebo sololi, tak za každým si to pretrite, aby ste to mali suché. No a teraz idem
Začínam takisto uzavierku na ktoromkoľvek mieste a idem zľava doprava, idem popred osnovu a poza osnovu. A znova, popred osnovu, poza osnovu. Popred osnovu, poza osnovu. Popred osnovu, poza osnovu. Popred osnovu, poza osnovu. A ja zaťahujem. Čiže taký oblúčik sa mi tu na vytvorí. A opäť. Čiže idem popred a poza. Nechávam vonku. Popred, poza. Hej, ale tu tým palcom si pekne zatlačím a tesne ku tomu okraju. Hej, nebojte sa, ten prútik vám pôjde tak, ako vy chcete, len musíte mu pomôcť tým palcom, tým ukazovákom, aby išiel tam a pekne sa zatiahol. Hej. Aby v podstate vám neostávali také diery. Čiže ja ho pekne zatlačím ho palcom, teda ukazovákom a dám ho von. Zatlačím a len ho preložím vonku. Ťahám ho samozrejme k sebe, popred osnovu a potom von. Otočím si. Kľudne si môžete dať to dno na kolena. Ja to tiež robím na kolenách, keď tvorím, lebo sa mi to lepšie drží, keď to mám na kolene, na nohách. Čiže na nohy si prehoďte ručník, dajte si tam dno, hej, a týmto ukazovákom ho pekne tu ohnem okolo toho opletu a len ho prehodím. Čiže ohnem a dám von. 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 Ohnem a dám vonku, hej. Ohnem a dám von. A stále ťahám. A vidíte ten okraj, že je pekný a nikde sa mi neurobil taký ten oblúčik, taký otvor. A tým, že je tá osnova je dobre navlhčená, no teraz idem na poslednú, hej, čiže mám poslednú osnovu, dvihnem si tú prvú, ktorú som založila, tu je oblúčik a idem k sebe, predom, dozadu, zatlačím, zatiahnem. Hej. Takže takto je vlastne ten okraj ukončený, ale my si otočíme to dno. Teraz vám ukážem, ako si pozastrihávate, či už tie napojenia, alebo to ukončenie, ktoré sme robili. Takže tu nám máme ukončenie. Tu je osnova, takže musí ležať na tejto osnove, takže takto cez osnovu dám si ľahnuť a tu na to pekne strihnem. Hej. Shodou okolností mám tu na týchto vedľa seba stojacích nadpajané, to nevadí, ale stále striham z protiláhlej strany, ako mi ide osnova. Hej. Čiže keď mi osnova ide z prava do ľava, tak striham sprava. Ak mi ide z ľava do prava, tak si to otočím, nechám tú osnovu takto pekne ležať a strihám ju zľava. Aby to zastrihnutie bolo pekne potom vlastne na tej strane, aby to nevyčnievalo. Hej. Na tej istou strane ešte mám, hej, čiže toto končí, ide sprava do ľava, takže striham sprava. Hej, takto si dám klieštiky, odstrihnem. Toto mi ide zľava do prava, takže si to otočím. A z ľavej strany, teraz takto, hej,
aby to bolo znovu sprava doľava, lebo som praváčka, takže takto odstrihnem, hej. No a teraz tu máme ešte tie končiace prúty, hej, kde sme končili v podstate ten oplet, hej, takže tu mám prvý, druhý, tretí, dám si ich takto dovnútra, lebo budeme si teraz robiť z tých prútov, ktoré tu máme, si budeme robiť zámoček. Hej. Takže opäť, čo potrebujem urobiť, je si tie osnovy navlhčiť. Hej. A už teraz si navlhčím v podstate tieto koncové, tu na to mám vlhké, takže buď si takto len, ja niekedy len vezmem a takto vlhkou rukou, hej. Záleží, aké tie osnovy sú suché. Alebo si vezmete rozprašovač, ale aj takto vlhkou rukou niekedy úplne stačí, aby ste tie osnovy veľmi nepremáčali. Takže aj takýmto spôsobom si tú osnovu viete zvlhčiť a pripraviť na to pletenie. Vezmem si suchý uterák, lebo tam ten už je mokrý. Takže ozaj bola, keď niekedy treba aj 2 uteráky, je to taký základ pri tvorení, aby ste sa nezmočili. No a teraz, kto vie, ako sa robí zámoček, tak to bude pre neho veľmi, veľmi jednoduchá záležitosť. Kto ešte zámoček nerobil, nemusíte sa vôbec báť, je to veľmi, veľmi jednoduché. Opäť budeme počítať do 3, to znamená, že vezmem si vedľa seba 3 stojace osnovy a len ich budem prekladať. Hej? To znamená, že ja som pravák, takže idem zľava doprava, čiže si preložím a môžem ísť takto ponad 2 a štvrtú si dvíham, alebo si urobím ponad 1, popod 3 a dvihnem si. Hej? Táto je ako keby tretia. Čiže prvú ťahám k sebe, popred vedľajšiu a popod tú tretiu a položím. Čiže 2 mi ostávajú, dvíham si tretiu. Ja som robila tento oplet, alebo tento zámoček v podstate ponad 1, kvôli tomu, že ten zámoček ja som urobila 2-krát. Čiže na 2 riadkoch. Aby ten okraj bol taký hrubší. Čiže 2 riadky som urobila 2-krát som urobila ten zámoček. Ale vy si môžete urobiť buď 1, buď 2, buď 3. To už uvidíte, aký ten široký okraj chcete mať. Alebo keď mám dostatočne dlhé prúty, tak si vezmem 3 prúty a idem s tým prvým ponad 2 a dole. Hej? Ponad 2 a dole. Ponad 2 a opäť, hej, mám 3, idem zľavím a dole. Čiže aj takýmto spôsobom si to viete spraviť, hej. Ponad 2 dole, tu si dvíham ďalší, hej, tu je ten oblúk, čiže tu budem potrebovať, ako som vám vravela, že tu treba dlhšie tie osnovy. Hej. Ale ja sa vrátim a urobím v podstate ten zámoček len cez tú jednu. Hej? Čiže kto ešte zámoček nerobil, tak si urobte len cez tú jednu osnovu. Hej? Čiže idem ponad osnovu, popod tretiu. Hej? A opäť ponad osnovu a tu už si chytám tretiu a popod. Dvihnem si ďalšiu a idem ponad a popod osnovu. Hej, lebo tým pádom už si chytíte tú tretiu a už máte tie 2 osnovy. Hej, vedľa seba. Takže takto si uzamkneme ten oplet.
Dá sa to aj takto ležmo. Tým, že ja to teraz potrebujem vlastne držať na stole, tak aj takto ležmo sa to dá. Ale vy už každý si musíte sebe prispôsobiť vlastne to držanie a to pletenie, pretože každému vyhovuje niečo iné. Ja vám samozrejme ukazujem ten svoj spôsob. Čiže keď si to dáte takto ležmo, tak v podstate ako keby ste išli s touto osnovou popred vedľajšiu a dovnútra do košíka. Hej? A už si dvihnem ďalšiu a znova popred vedľajšiu a dovnútra. Hej? Ale takisto to pekne doťahujem, aby tam nevznikali také veľké medzery. Ono potom samozrejme si to ešte upravíme. Ako náhle cítiš, že tá osnova je suchá, tak rozprašovač, pekne si to navlhčiť, pretože každý máme aj doma inú teplotu, takže záleží to aj od toho. No a keď vám vyjde dĺžka prútiku, tak kľudne si môžete urobiť ten zámoček ešte raz. Ten zámoček ozaj sa často používa. Pri tých košíkoch je to ozaj veľmi pekné. Pokiaľ máte dlhé prúty, vám ostanú, tak určite to treba využiť. A nemusíte tie dlhé prúty strihať, ale si ich takto pekne založíte. Ako som už niekoľkokrát vravela, tak košík sa necháva a tým pádom aj ten vrchnák necháme usušiť a keď už bude v podstate vysušený, tak vtedy si tie osnovy ostriháme. Aj netreba strihať ho, keď je mokrý, aby v podstate vám tie osnovy, aby sa nestiahli, aby sa vám potom ten košík nerozplietol. Takže nechám vysušiť. Potom si začistím tie prevyšujúce časti, prebytočné, ktoré tam sú. Takže my sa dostávame momentálne ku koncu.
Takže ja som urobila vlastne ten zámoček dvakrát. Pokiaľ vy budete mať ešte dlhšie prútiky a vám vyjde aj tretí, tak kľudne si môžete urobiť. No a keď si potom prirovnáte k tomu dnu, tak v podstate máte dno presne, vrchnák presne k tomu dnu. Tu na tú stranu si necháte vysúšiť, pekne si potom poostriháte tie prebytočné. Môžete si ho potom aj zalakovať. No a na budúci týždeň sa budem tešiť, urobíme si založenie dna, urobíme si v podstate určitú časť do určitej výšky, ten košík. Takže na budúci týždeň niečo podobné ako tu vidíte. Urobíme si nejaké vzory tam. No a budem sa na vás všetkých samozrejme veľmi tešiť. No a tu vám ukážem rozdiel medzi tým, keď som robila vlastne ten prechod. Toto vidíte je pekne rovné. Neviem, či to budete vidieť, ale tu tá časť, ktorú som robila ja ten prechod, ona je troška tak ako keby zvlnená. Určite sa to dá napraviť tým, že to zaťažíte, ale na tomto pletení vôbec nie je vidno ten prechod, takže ja odporúčam v podstate ten prechod tam nerobiť. Hej. Mne záleží to samozrejme na vás. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, za to, že ma sledujete, za podporu. Pokiaľ ešte nemáte odber na YouTube, tak v príspevku, ktorý som dávala včera, tam máte link, je tam návod, ako si urobiť z 8 prútov korbáč. Takže toto si môžete vyskúšať so svojimi deťmi. No a ja sa budem tešiť na budúci týždeň v pondelok. Všetkým vám posielam srdečný pozdrav z dielničky Dekorácie Majka. Pokiaľ máte nejaké otázočky, tak tu k tomuto videu alebo nám napíšte na našu mailovú adresu info@dekoraciemajka.sk. No a ja vám prajem ešte samozrejme krásny zvyšok dňa, veľa zdravia, no a v pondelok sa budem na vás tešiť. Ak to ide do Košíc, tak potom v sobotu sa vidíme v Košiciach na stretnutí motaliniek. Krásny deň, dievčatá. Ahojte.